To je parazit z ostatného videa? Všetci ste ho spoznali. Áno, je to Boris Kollár. Všetko, čo som o ňom napísal, je všeobecne známe. Ale prečo si myslím, že je parazit? Veď on sa snaží prezentovať ako vzorný a úspešný podnikateľ. Takže dnes informácie o ňom zúžim iba na jeho podnikateľské fungovanie a jeho osobné výdavky. Tvrdí, že si vyberá z vlastných firiem každý rok okolo 1 000 000 eur, ktoré legálne jeho firmy zarobia. Koľko si ty zoberieš z takéhoto zisku? Koľko vládzem? Nechceš povedať, že? No nie, no všetko. Zdaním to a všetko si vezmem. Takže si zoberieš milión, si zoberieš. No to určite. Nej. No jasné. Čiže každý rok. A predstavte si, že podľa našej podrobnej analýzy dostali jeho firmy od štátu rôznym spôsobom približne 14 miliónov eur za ostatných 15 rokov. To je približne 1 milión eur ročne. 1 milión eur od štátu a on si zo svojich firiem vyberá 1 milión eur ročne na svoje náklady. Je to asi skratka, ale zároveň realita a tvrdá pravda. Všetci občania Slovenska sa de facto skladajú na Borisové výživné, na jeho deti a ďalšie náklady spojené s jeho obrovským háremom. Tak je parazit alebo nie?